Dnes uvidíte. Vytvorili sme spoločne s akvaristami túto diskusiu 27. februára na stránke, na facebookovej stránke Akvaristika Rady Tipy Triky, kde sme spravili 139 komentárov v nádrži. Vlastne ja som len napísal status, že ukážte v komentároch vaše nádrže, dal som dve fotografie moje nádrže a spravili sme 139 komentárov, takže 139 nádrží ako diskusiu, čo je veľmi super a ja keď takto si to pozriem, tak je to úžas, vidím tam krásne rastlinné akvária, krásne layouty, proste super. Radosť pozerať, som veľmi rád, že máme takúto scénu na Slovensku. Ja vás všetkých týchto ľudí pozdravujem a dúfam, že spoločne ešte niečo vymyslíme, niečo lepšie a možno stočíme spolu nejaké video. Počkajte, vlastne ja som mal prvú nádrž 18.1.2010, takúto veľkú a vyzerala takto. Katastrofálne. Katastrofálne. Ahojte ľudia, moje meno Adam a vítajte na mojom kanáli Akvaristiky. Nechaj to plávať. A dnes vám chcem vlastne povedať, v minulom videu ste videli treba, ako sa nestať akvaristom, alebo ako som sa nestal ja akvaristikom, nejaké tie moje laické rady, tipy, triky a tak. A som si povedal, že natočím video o tom, aké som mal ja nádrže v minulosti. Nemám tu fotky nádrží, ktoré som mal, keď som mal napríklad 7 rokov až 9 rokov tuším, alebo ešte menej, pretože tie fotky neviem nájsť, ale je tu jeden úžasný server, ktorý sa volá www.rybičky.net a na tomto serveri mám ešte svoju nádrž archivovanú, áno, čiže volal som sa tam AP Crashko, to je vlastne podľa Windows Vista, tam bola taká systémová chyba, takže tu mám svoj profil a naposledy som to ešte aktualizoval v roku 2014. Chcem vám ukázať teda fotografie mojich starých nádrží, ktoré vlastne je to jedno a to isté akvárium, ale veľakrát som ten layout menil a tak ďalej. Toto vidíte profilovú fotku tohto akvária, ktorú som mal v roku 2014. Vidíte, je tu zelená vláknitá riasa, strašná nerovnováha bola vo vode, živiny a tak ďalej. A veľa som hnojil, pridával som CO2, veľa svetla som dal, takže takáto strašná vec sa mi stala s akváriom. A ďalej, teda pozrime si ale fotky od začiatku. Dáme si všetky fotografie. Dáme si všetky fotografie a máme tu 7.4.2010. 7.4.2010 mám fotku nádrže. To je pomaly, veď to je pomaly 10 rokov dozadu. 7.4.2010. Môžete vidieť, túto v tejto časti mám štetičkovú riasu ruduchu, čo znamená, že mal som zlú filtráciu vody, mal som tam veľa zlých škodlivých látok a tak ďalej. Ale čo sa mi páčilo, tak táto vypestovaná Ludwigia repens, ktorá sa pomerne darilo, alebo trebárs táto kabomba Fiaiohyensis, tuším, či ako sa volá. A tu vzadu mám najas, neviem ako sa teraz povie po slovensky, po česky, mal som starý filter Atman AT, tuším F302, čo je úplne shit, s prepáčením na 58 litrové akvárium, na 58 litrový čistý objem. Tuto vzadu je Echinodorus amazonicus. A tento Echinodorus, ktorý neviem presne ako sa volá, má strašne veľa rokov, on už má duším aj 12 rokov. Ja som ho ešte mal predtým 2 roky v takom menšom 25 litrovom akváriu. A tuto tuším ešte Rotal a tak ďalej. A tu som mal tuším Hydrokotilu. Hydrokotilu mám aj v tom akváriu. V tom akváriu, potom vám to ukážem. Dobre, takže toto bola jedna z tých fotografií. Poďme sa pozrieť na ďalšie. Hydrokotila dissecta, tu máte, pozrite. Nedarilo sa, mal som slabé svetlo a málo som hnojil.
V tomto malom akváriu nehnojím skoro vôbec, nepridávam CO2 a rastie ako pes. Ale aspoň tej kabombe ako tak červenala sa, ale potom mi odišla. Bohužiaľ, nemal som také skúsenosti ani z akvaristikou a tak. Tu môžete vidieť ešte asi emerznú formu Ludwigi Repens. Úplne bez duše a neviem. A zadu mečúne, no keď si pozerám tieto fotografie, tak totálna nostalgia, lebo to viem si to hlavou predstaviť, ako by to bolo včera, že som mal toto akvárium. Rotálu som tu fotil a tu je ten najaz, ak môžete vidieť takto. A počkajte, vlastne ja som mal prvú nádrž v 18.1.2010, takúto veľkú, a vyzerala takto. Katastrofálne. Akvárium som možno nechal pár dní zakoreniť kvázi rastliny, žiadne také, že 3 týždne, mesiac zabehnutia, nič. Čisto som tam len tie rastliny zasadil, nemal som tam ešte ani slimákov, tuším, a dal som tam mečúne a ňuchavca jedného, tuším, dvoch, neviem, jedného som mal, neviem. Takže úplne katastrofa, žiadne rastliny, nič, úplne. Dva filtre som mal, pozrite sa, jeden filter a druhý filter, úplne katastrofa. A je to pozadie ešte úplne pripečené. No takže toto bola moja nádrž z tých prvých, čo však človek sa učí na vlastných chybách. A takto vyzeral ten prepadový filter vlastne. Mal som natiahnuté a rúrky, kde vlastne podľa fyziky sa udáva, že v dvoch nádržiach v takej istej výške musí byť vyrovnaná hladina vody. Takže som to tak spravil úplne, som ten recept kúkal na internete, ten návod teda, a úplne to bolo tiež veľmi zle. Tiež veľmi zlý filter, pretože sme tam dostával vzduch a robili to skazu. Aha, moje staré krevetky, jej, caridiny. Caridiny japoniky, no. A tu môžete vidieť, to je Hemianthus, tuším Kuba. A ruducha na echináči, všade je ruducha. Tu som mal takú dravú rybu, ktoré preplo, lebo bola sama. A tento kokos je strašne pekný a neviem. A, ale napríklad 19.8.2010 som mal toto akvárium, vlastne tá istá nádrž, a takto bola zarastená, čo bolo celkom pekne, aj keď mal som ruduchu, ale páčilo sa mi, že tie rastliny sú úplne veľa ich. Takže toto sa mi ľúbilo. Ludwiga pekne rástla, repenská, rožkate sponoreň taktiež, aj ten mach bol super zarastený. Taxifilium barberi, no to mi pekne rástlo. Tento mach mám veľmi rád a mám tam neviem aký mach teraz konkrétne a ja vám to potom ukážem na konci videa. Tá kamera mi ide, či nie? Tento Echinodorus má 12 rokov minimálne, určite 12 rokov má, takže to je úplne legenda na trhu. Ďalej tu máme Vallisneria spiralis tiger, no to bola veľmi pekná rastlina, tá sa mi krásne rozmnožovala. Po celom akváriu mala furt výhonky a krásne rastla, to bolo ten prepadový filter vlastne. Ja vám potom ukážem návod, ako som ho vyrobil do také lepšej časti, on akože funguje, len nie je až taký bezpečný, nakoľko není. To koleno by malo byť toto, by malo byť v účku, vlastne také účko z plastu, celoplast, a vtedy by to bolo 100%, ale takto to nie je, lebo to je pospájané plynárenskými tými vodárenskými plastovými kolenami. Tá hadica vlastne, a to nie je dobre. Tu ešte s kamarátom sme si donesli korene z akvárka, hej. Proste z potoka, strašne stará fotka tiež, 7.4.2010. A na túto fotku som bol celkom hrdý, lebo nakoľko som to fotil na mobile, tak to bolo pekne zaostrené. Dobre. Tu je tiež prísavník na tom hroznovom konári. A asi vycuciaval miazgu z toho ešte. A tu je emerzná forma Hemianthusu Kuby, ktorého som pestoval na okne a potom mi vykapal. Tu sa mi to celkom asi aj ľúbilo. Je to fotka z roku 2013, 16.3. Akvár vyzval celkom pekne, myslím si, aj keď málo zarastené bolo. No používal som klasické neonové trubice 15W 2, myslím, tuším, jedna 830 a druhá 840.
Jedna taká teplejšia, druhá studená, tuším z akvaristiky pod názvom Sunglow a neviem Aquaglow, že na vyfarbenie rýb, na vyfarbenie rastlín, úplne predražená komerčná vec. Ja som si potom kupoval za štvrtinovú cenu žiarivky z normálneho elektroobchodu a mali tú istú funkciu, ešte dlhšie vydržali, ešte dlhšia životnosť svietenia ako tie, čo sa predávajú na tieto účely. Neviem teraz, ako to je s LED svetlami a LED pásikmi a týmito vecami, ale myslím, že to je na podobnej báze stále, že je to proste komerčné a tak ďalej. Máme tu ešte vlastne moju nádrž, ktorú mám doma, ale je trošku už iná. A vyzerá takto. Mám tam gubky a vyzerá nejak takto. Čo sa týka riast, tak trocha tam je asi ruduchy, lebo domov nechodím často a tá voda nie je často menená, čo ma troška mrzí, ale je to asi tak v pohode. Mám tu tam nejaké pofotené, nejaké gubky, čo som cvakal na fotoaparát. Takže, no dúfam, že vyzerá dobre. A čo mám vlastne aktuálne akvárium, ktoré vám ukážem teraz na konci videa, tak je toto. Je to moje malé kreveťárko, krevetkárko a skoro som porazil sinicu, čo sa teším. Vyzeralo kedysi takto, bolo to rastlinné akvárium, pridával som CO2 a tak ďalej, ale zrušil som to, pretože chovám krevety a bál som sa trochu, aby im malým krevetám neuškodila CO2. No tu môžete vidieť, úplne veľa sinice bolo. Používam Blue Life Exit liečivo, takže to mi to vyliečilo. Vytvorili sme spoločne s akvaristami túto diskusiu 27. februára na stránke, na facebookovej stránke Akvaristika Rady, Tipy, Triky, kde sme spravili 139 komentárov nádrží. Vlastne ja som len napísal status, že ukážte v komentároch vaše nádrže, dal som dve fotografie moje nádrže a spravili sme 139 komentárov, takže 139 nádrží ako diskusiu, čo je veľmi super a ja keď takto si to pozriem, tak je to úžas, vidím tam krásne rastlinné akvária, krásne lajoty a proste super. Radosť pozerať, som veľmi rád, že máme takúto scénu na Slovensku. Ja vás všetkých týchto ľudí pozdravujem a dúfam, že spoločne ešte niečo vymyslíme, niečo lepšie a možno stočíme spolu nejaké video. Čo už som sa s jedným akvaristom dohodoval, ktorý točí videá na YouTube, ja vám dám link na jeho kanál do popisu videa, pretože má super návody a tipy, triky ohľadom akvaristiky. Takže za toto vám chcem poďakovať a ešte teda vám ukážem toto moje krevetkárko. No môžete vidieť. Tam ešte žeru domáce krmivo, ak chcete si pozrieť výrobu krmiva, tak vám dám sem popis videa do videa. Počkajte, musím znižiť osvetlenie, pretože mám na 100%. A môžeme to nechať tak, vidíte, ono to, tá kamera troška takto seká. Alebo tam je ten jaz, alebo čo, neviem. Dobre ľudia, to bude všetko, čo som vám chcel k tomuto videu povedať. Ak sa vám moje video tvorba páči, tak dajte mi like. Ak ešte nemáte odber, tak ho dajte teraz. Ja vám prajem pekný deň a ahojte akvaristi.